Kamaráti, kamarátky, ahojte, ja som doktor Mundy a ja som na svojom obľúbenom balkóne v Košiciach na Hlavnej ulici. No a ja by som vám dneska chcel dať niečo zo srdiečka, niečo, čo bude pre vás užitočné. No a ako ja zistím, čo je pre vás užitočné, hej? No ja to zistím tak, že sa budem pýtať každého z vás. Tak povedz napríklad, tuto je môj kamarát Matej. Matej, čo by si želal? Prvá vec, čo ti príde na Ešte teraz momentálne som tak vykludnený, že vlastne že mi nič nechýba. Nič mu nechýba Matejovi. Kamaráti, kamarátky, je to jasný dôkaz toho, že ak vaše vedomie sa dostane do stavu, kedy vy sa dokážete fyzicky priblížiť k doktorovi Mundimu, tak vám nič chýbať nebude. No a keďže ja viem, že vy ste teraz ďaleko odo mňa, hej, že vy sa chcete priblížiť, ale nemáte teraz hneď v tomto momente tú možnosť, teda váš mozog si to myslí, že tú možnosť nemáte, tak ja vám to dám na diaľku. Hej, teraz sa sústredím, že čo vy potrebujete. Chcete lásku, zdravie, šťastie, peniaze, kamaráti, kamarátky. Šťastie, lásku, zdravie, to je maličkosť. Ale ja vám poviem, to, čo vy potrebujete, to sú peniaze. A ako som to ja zistil? Jednoducho som to zistil tak, že väčšina ľudí okolo mňa nemá dosť peňazí. Hej? A rozmýšľam stále, že kamaráti, kamarátky, ako je to možné? A prišiel som na to, hej? Že ľudia nemajú k peniazom dobrý vzťah. Je to presne tak, ako hovorím. Ľudia peniaze buď odsudzujú a myslia si, že to je niečo nečisté, alebo si myslia, že to je niečo, čo nie je dobré a tak ďalej, že bohatí ľudia kradnú napríklad, to si myslia. A ja vám poviem jednu vec. Máte pravdu. Hej? Byť bohatý, to nie je o peniazoch, ale to je o vašom pocite. A ten pocit môžete kedykoľvek zmeniť. Takže ja vám poviem, ja si myslím, že peniaze sú veľmi dobrá vec. Peniaze sú veľmi dobrá vec, ak viete, čo s nimi robiť. A ja preto hovorím svojim kamarátom, kamarátkam, na čo sú ti peniaze, ak nevieš, čo s nimi. Takže začneme pekne od začiatku. Najprv treba vedieť, že čo s tými peniazmi chcete urobiť a oni si už potom nájdu cestu ku vám, aby ste mali dostatok tých peňazí. Hej? Čiže peniaze nie sú cieľ, peniaze sú nástroj. A ak vy prídete na to, čo chcete dať svetu, to, čo ľudia si budú ceniť a vážiť, a vy ich život zlepšíte k lepšiemu, nie že by už ten život nebol perfektný, hej, on je perfektný, ale ešte môže byť lepší, tak vtedy vy začnete zarábať. Dostanú sa ku vám peniaze v rôznej forme. Môžete aj vyhrať, hej? Človek, ktorý má skutočne ušľachtilý cieľ a je pripravený, má na to štruktúru, akým spôsobom tieto peniaze použije, tak sa mu môže stať, že zajtra to vyhrá v lotérii, hej? Ale väčšina ľudí, poviem vám úprimne, zamyslite sa nad tým, väčšina ľudí nie je pripravená na takúto výhru a práve preto ten dobrý život ich od tohto chce ušetriť. Takže kamaráti, kamarátky, prvá vec, veci pekne, postupne, urobte si štruktúru, zistite si, čo vy svetu chcete dať a v tom momente sa vám začnú peniaze dostávať v takom množstve, aké je pre vás zdravé. Dúfam, že to dáva zmysel, keby niečo, tak povedzte mi, napíšte mi a ja vám urobím to video ešte raz, môžem ho prípadne skrátiť, hej, ale ja som chcel, aby ste si našli čas na mňa. Ľubím vás, ahoj, čau, želám krásny deň. Doktor Mundy.